Ring volný, prvé kolo. Vale. Oh,
Klub D3 Prostejov boxuje Robert Bílik. Robert má 21 rokov. Má za sebou odohratých 101 zápasov a z nich 79 víťazných. Okrem iných úspechov je Robert aj majstrom Českej republiky mužov. Robert Bílik. Sekundanti z ringu, ring voľný, tretie kolo. Thank you.
Máme tu výsledok. Víťazom vo váhovej kategórii do 69 kg sa stáva borec z Červeného rohu.